Občianske združenie Horský internetový klub organizuje v spolupráci s mestom Vysoké Tatry Tatranský fotomaratón 2011. Podujatie je určené všetkým fotografom a milovníkom Tatier a je novým priestorom pre odovzdanie vlastného pohľadu na slovenské veľhory širokej verejnosti. Štart Tatranského fotomaratónu je v sobotu 1. októbra 2011 o 10. hodine v Starom Smokovci a uzávierka na odovzdanie fotografií je v ten istý deň o 18. Úlohou účastníkov tohto verejného podujatia bude v limitovanom čase stvárniť 8 tém o Tatrách tak, aby zobrazené motívy jednoznačne súviseli s týmto nádherným prostredím. Prihlásiť sa môže každý bez rozdielu veku či fotografických zručností. Odovzdané fotografie vyhodnotí odborná porota zložená z horských a tatranských fotografov pod vedením čestného predsedu, fotografa, publicistu a horského vodcu Ladislava Janigu. Informácie o Tatranskom fotomaratóne 2011 sú k dispozícii na internetovej stránke fotomaraton.hory.sk.